Medzi aktívnymi zámerovými sviečkami mám sadu pre hojnosť a táto sáda obsahuje aj vďačnosť. Dneska sme to riešili s jednou klientkou, ktorá tomu úplne nerozumela. Bavili sme sa, ako s tou hojnosťou pracovať. A tam sme si vysvetľovali, že ono to ide celé o tom, v čo veríš, to tvoríš. Takže keď chceš byť bohatá, znamená, že vnútri veríš, že si chudobná, takže to tvoríš. Takže ty sa potrebuješ naladiť na tú vďačnosť. Na tú vďačnosť tých úplných základných vecí, na tú vďačnosť za tú vodu, ktorú máš, ktorá ti tečí z kohútika. Na vďačnosť za prostredie, na vďačnosť za ľudí, ktorých žiješ. A cez tú vďačnosť sa ty ladíš na tú hojnosť. Je to normálne, je to o praxi. A všimla som si to u pár ľudí. Ja žijem podľa mňa vo veľkej hojnosti a poznám ľudí, ktorí žijú rovnako takisto ako ja. To znamená, štvorčlenná rodina, majú 2 autá, majú pekný dom. Nehovorím, že obrovský, ale proste pekný dom. Není síce v centre mesta, ale je blízko mesta. Majú peknú záhradu, majú deti obstarané, majú kvalitné jedlo, majú kvalitné oblečenie a tí ľudia sú v strese, že majú málo peňazí. Sú v strese. Oni vôbec tú hojnosť nevidia, ktorí žijú. Oni žijú tak, že iní ľudia by im to závideli. A oni to nevidia. Väčšina ľudí to nevidí. Takže preto tá vďačnosť je v tej sáde pre hojnosť veľmi, veľmi podstatná. A keď si chceš tvoriť hojnosť, tak začni s vďačnosťou. Alebo pozri na matahata.sk a tam je sada pre hojnosť, ktorá obsahuje aj vďačnosť.